Vem, že sa to tu fizlami, už aj tá stará do všetkoho strká nos. Myslím si, že za ním stojí niekto veľmi vysoko postavený. A dosť! Kováč, počem! No, však to je... To je náš farár. Krišo, Krišo, ty kde si bol? Ak by sme nezdrhli, dneska sa nás chystal dať dole. Je to psychopat a zločinec. Ten Marek sa veľmi výrazne podobá na vás. Hranica v pondelok o 20:40 na Jojke.